Panienka Maria, Panienka Maria, porodila syna, porodila syna. Syna najmenšího, syna najmenšího, Boha najvyššího, Boha najvyššího. Anděl na pomoci, anděl na pomoci, světlo z neba točí, světlo z neba točí. Pastuškové malí, pastuškové malí, ten čas koni stáli, ten čas koni stáli. Vyšujeme vám tieto slávne sviatky nášho Pána narodenia, aby ste mali veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, na poli úrodu, pokoj v dome, lásku a svornosť, nech vám to trvá až na večnosť. Chodila Mária po širokom svete, nosila synáčka vo svojom živote. Išla ona, išla k jednému kováču, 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 dajže mi nocľahu. Ako ti ho ja dám, moc tovarišov mám, vone v noci kujú, sviatky nešanujú. Išla ona, išla do jednej maštali, ak prach prekročila, syna porodila. Išlo stade, išlo kováčke, dievčatko, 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 podaj mi deťatko. Ako ti ho podám, keď ručičiek nemám, na očka nevidím, na uška neslyším. Dievčatko sa zohlo, hneď ručičky malo, na očka videlo, na uška slyšalo. Išlo dievča, išlo k otcovi materi, už ručičky malo aj očka videli. Keby ja bol vedel, že je to Mária, bol by jej dal ležať do zlatie perina. A ja by bol vľahol na šípy na trni, na šípy na trni, ľuďom na znamení. Dovolíte nám tu betlémske stavy konať? Ja som anjel betlémsky, narodilo sa nám dieťa inom panom zemský. My to dieťa privítame, čest a chválu jemu dáme. Vítaj, vítaj, kráľu náš, o Ježišku malý náš. Staň hore, baťo, prosím to na čo hore stať. Musíme všetci do Betlehema utekať. Jak to vieš, čo
prijali a naše koledy a pesničky vypočuli. S Bohom ostávajte, s Ježiškom bývajte. Akožto Krista Pána našeho narodzeného, teda vám vinšujem zdravia, dobrého, pokoja stáleho, nie tak časne, len tak večne, aby sme sa mohli s týmto novorodzeným Ježiškom radovať a tie pesničky prespevovať, čo prespevali svätí anjeli pri betliánskych jasličkách. Sláva Bohu na vysosti a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôli. Pochváľme Ježiš Kristus. Stavajte, pastieri, je to veľká radosť. Prišiel v tejto chvíli k nám veľmi vzácný host. Je nás ľúbený spasiteľ a na všetky vykupiteľ. Poďme rýchlo k nemu, pánovi našemu. Ten nás ľúbený spasiteľ a na všetky vykupiteľ. Poďme rýchlo k nemu, pánovi našemu. Pastieri, poďme teda pozrieť na tie divné veci, ktoré sme v anielskej rozumeli reči. Pre dieťatko malé zoberieme mlieka a pre matku jeho žinčice a syra. Vítaj nám, Ježiško, odávna čakaný. Ty si prišiel svet spasiť, od Boha poslaný. A ja tu pre tebou padám na kolená, aby bol účastný tiež tvojho spasenia.
A ja sa tiež teším nad príchodom tvojim. Tebe sa oddávam srdcom celým svojim. Neodchádzaj od nás, ostaň medzi nami. Budeme spolu pásť ovce pod horami. Ježiško, náš milý, zima ti je, my ti preto dreva prichystáme. Hej, hej, prichystáme. By sa ti zehriali ručky, nôžky, by si neprekladnul po zdravočky. Hej, hej, po zdravočky. My ti zasedáme na papuče, sukna, čo sa veľa, ke utúče. Hej, hej, usa tuče. Zeza nechal nášho brata Gubu. Ja ho nechal za horami, za dolami. Naňa oce do košári. Síra, masa, telo vleče, až môj skolašin teče. Istý za ním furmajúci, napíšal ke priskajúci. Keď si tam budeš dlho meškáty, ja tým chcem budú tebe kosce lamáty. Starý gavor. Nebudu, starý garbo musíš. A keď musím, to budem. Starý zežbu. Na húre, což tam ide? S to veľkou. Starý, necigánikáš pravdu. Cožkou kráčku zasušťalo, tak mu cíkal, až mi bačkory potracil. Beží starý z tej húry, až potracil bačkory. Beží za ním Betlehem, pospocil še na kameň.
Dobre robil guba, guba, zatiaľ umady. Preskakoval bučky, kráčky, široké klady. Len to zle učinil, že ešte neoženil za krabu mlady, za krabu mlady. Teraz vyše guba, guba, rada ženici, ale že ho nechce, nechce žiadna ľubici. Nemá guba syna, by mu do nich zina skrasli do domu, to v toj staromu. Liaj gubišku, bo v Betlemejšie Ježiško narodil. Pri Betlehemskom salaši, salaši, pašli ovečky, juhaši, juhaši. Pašli oni ich za týzeň, žedli ovečku, každý deň, pašli oni ich zamešať, zamešať, žedli ovečok, 60, 60. Pašli oni ich za ručok, žedli ovečok, fontočok, fontočok. Juhaši, pajtaši, co ste učinili, spáce políhali, ovce zanechali. Turbiste, turbiste, pastýre, stance a nie meškajce. Keď my do Betlehema pôjdeme, to Ježiškovi darovať budeme. Daroval by som mu 2-3 dukaty, ale nič som na tele bohatý. Preto mu darujem svojho brata Stacha na oferu. A ja Stacholok, bystrý pachol, darujem mu svojho brata gubu na feru. A ja guba rukanec, oferujem svoj sekanec. Aj to tu kolbásu, co si z ňou všim šačinem rázu pašu, aj staro psa na feru. Starý, do kostelka kolemba. O 300 patre do tvojej matere. Ty do kostelka nechodíš a mňa nehoníš. Ja do kostelka chodzu, svojho boha molu. Ajdak, majdak, starý pes lajdak. Daj mu gubiško osenika za kosity. Nechoču ja vašu osenika. Bú ja u čestnou gazdy gazdyni, dali mi tam miesty piti i osenika za kosity. Už sme jedli, už sme pili, už sme všetko dokončili, kto še na nás čuduje, naj nám dá, co daruje. Holbu vina, holbu piva, holbu paleného, a ku tomu pani matka dá, co praženého. A keď nám nedá, ta nás nanieváce, háčky, misky potrepeme, co za peco máce. Ešte štyri sviatky vám vinčujeme na to Bože narodzenie. Vinčujeme vám i vašim decám. Keď my do vás prídeme, rovinu vám nešeme, to vám povedám, to vám povedám. Sám pominula.
Prátorovek jesličkám pobehníme. To malé dítiatko privítajme, dary jemu prinesme, operujme, čo máme tomu darujme. Pri jesličkách jemu peknú píseň zaspívajme. Povítaj prekrásne Jezu Matko, jeslách položené paholátko. Príjmi od nás jasne naše dary, príjmi nás za sebu do svej slavy. Nuž tedy, bratrové, pobehnime, čo je vedené, my to zníme. Narodil sa Kristus, pán tam máš dary, andele mu prospevujú. Jemu bol a osel postelku zahrývajú. Povítaj prekrásne Jezu Matko, jeslách položené paholátko. Príjmi od nás jasne naše dary, príjmi nás za sebu do šťastia Bože daj gazdina, a ja vám gazda. Či ste doma? Nebraňte nám zaspievať a obuškom zatrepať. Vy sa len obstarajte a koledu nám chystajte. My budeme spievať a vám vinčovať. Od Betlema neďaleko, na jednom kopci vysoko, tam valasy bývajú, tam sa stáda pásajú. Ležia bača na salaši, prišli k nemu dva valasy, vstávaj hore bača, narodil sa Mesiáš, ani prišli nebu tebe, bo nás poslal tato z nebe, keď sa aby sa mali všelijaké statky. Kuričky ďobkaté, kravičky rožkaté, maslo ako hlava, žlté ako púpava. Že by ste sa dožili zdravého a úrodného roku, od ľudí lásku, od Pána Boha požehnanie, aby ste všetko mali a nám tež dali. Tu sa poberáme, nám máte sa láče, Thank you.
Čujem. Keď mi z nich nedáte, spadnú z vás gače. A keď neveríte, tá i nohavice. Cvingeli, cvingeli, že by ste nepadli v posteli. Nemôžete.
pekné sviatky. Že by ste se mohli druhý dočať, prísť tu, prísť zdraviu, aby pokoju menší viekov, vo väčší radostov, Boží milostov, hodnejších a úrodnejších rokov, jak ste si doteraz dočkali. Vyčujeme vám na konce sveta, vyčujeme vám na konce sveta, že by ste ich mohli šťastlivo prežiť, že všeho ste dožiť a na nás myšliť. Že by ste ich mohli šťastlivo prežiť, že všeho ste dožiť a na nás myšliť. Narodil se Kristus v Betleme, položený v jašňoch na chláme. Ej, slama, slama, pospiechajte malého Ježiška, privítajte, ktorý tu meste Betleme na tvrdej slave, povinú ti leží. Pochválen buď Ježiš Mária, meno od dňa sviatosti nie je pozdraveno po celom kresťanstve slávnosti sa chystá. V deň slávime pamiatku narodenie Krista, my sme síce všetci z tehu Valaského, ale pochádzame z rodu kráľovského, náš staručký Vašeho má mnoho rokov. On vypí vinčici už nejednú, kovo nie je bača starý, svedok von volá, ale jeho hlava za to není holá, on v kolive sedí. On chce viac nepasie, len obšíva krpce na salaši v chase, on žinčicu varí, rudu syra robí, do sladkého mlieka chleba nám nadrobí. Náš najstarší volá štak osamené, radosť jeho počuť, keď on zagajde, len mu tak dajú. Po tých gajdách prsti, ako by sa jej raz volá štičko vrsti. Daj Bože náš maličký, náš najmladší Valach Iván sa venuje. Vedon už vykrytú krk nednesove, čo len oko vidí, všetko zdreva spraví, na Valaškách táčkom vyrezuje hlavy. Je tak aj dukovať a skákať do zemi, že mu jeho nohu skoku vidieť není. Daj Bože náš maličký. Kde sa bájíš toľko, až daj páso hore, som ťa už hľadávaš po celom dvore. Vy ste teda mali, u mňa starosť nohu. Šťastlivé som pásol, chvala Pánu Bohu, nic sa mi nestalo, len ovečky moje sa mi pokotili, mám jahňatka troje. Daj Boh šťastia, tak čo valašni moji, čo sa zvolávate, čo za rečivo spolok medzi sebou máte? Už teda bača náš, už som bez starosti, ale som bol dneska vo veľkej úzkosti, aj to som si myslel. Že ovečky nače nebudeme zaháňať viacej do salaše, deň sa už povinú, tma Vánoc nastáva. Ponad naše vršky mesiačik ustáva, aj my si dnes kúsok pokoja žiadame, pod kolibu kukošiarom sa skladáme. Zostávaj Bože s nami, aj s našimi ovečkami,
Gloria in excelsis Deo, slava na visosti, boskej velebnosti, slava, slava. Чи спочив Федоре, це любезний ласик, треба було спочувати при нашому салаші. Спів, братку, в покої, то сатілен снів, алебо ніякий кого в деді не озива, зліду вноці до нас не мав моці. Вер, братку Федоре, а ти за то добре стоїм, що ця жадного духа не боїм. Я сам втоді не спав, велико світло відею сам на небі. Ну леля, ніж тако, не гай спаді нього, аби не добудив з оцнеї куба старею. Станьте, оре валаші, при Бетліанському салаші, народі сам спаситель цілого світа, викупитель. Очі не мам правду, братку Федоре, що сам почув пекний спів на дворе. Ой, веріш, тако верім, бо мам учі власне, почув сам небесських духов співати красне. Позріте, валаші, що са то кубер є перед нами, який то дух за світильними жарами. Позріте, валаші, що са то ту робі, що то за світилко на салашом стої, попросме ми вручне, пана Бога свого, аби се нам оці не придало дачу зрео. Що са боїте, на чу трапіте себе, на велику радость принашам вас, неба, що са вам народів. Свята викупитель, будуцій народом от Бога учитель, поспіхайте треба. Рікле Бетлему, давайте му сполек, чи зайхвалу йому. Не вам то спасені, служі на знамені, найдете пахоля в яслях уложені. Подьвете да позрід на ті дивні речі, що зме зрозумілі сказанівські речі, поспіжме валаші, так у тієї маштале. Аби не терпело біду, то пахоля мале, везмеме му млєка до великої лягвиці, а прео матку сирає жінчиці. Кед ми там зайдеме, найперв са поклоніме, а так дар відвозьмеме. Кед я будем дар давач, тако буде гайдувати. Завітай, Ježiški, завітай, Ваніелі, дам ти сладкий, жінці ти сирає парунці. Я везмеме слічки, а пекнього щепок даму до ручички. А я везмем гайді, а зараму нане, аби хут не дрівав на той твердий слами. Я сам бача старий, успеєм при гробе, але садем тешін тієї моєї старобе, по ктореї сам тужив. Od svojej mladosti, ale som sa dožil sveta tej radosti, dám ti si radosti, do svojej ľubosti, len sebe drž. Tu sme sa všetci k Betlemu zišli, čo ktorí mali dary doniesli, príjmi Ježišku dary, čo sme mi tebe dali. Prišiel nám veľký pán, vstúpil dolu z neba, народіє за нас спаситель, всього света викупитель, народився нам. В местечку Бетлеме, в ясличка на славе, лежи мале пахолятко, пророскоше святко, лежи на зиме. Ані не міне, так то мусиме. Mesiači kde nejako za vršky zakodí, zornička znamením cvitání vychodí, vrázme sa mi teda k nášmu salašu, čím skorej vyháňať do večky na pašu. Dobre sa tu mávajte, thank you.
kráľovského. Kristus Pán narodil sa. Odbila 12. hodina, chváľ každý duch hospodina,
aj keď sme za zorok starší, nech nás to nestraší, toto dneska po dedine spievam a šťastlivý nový rok vyšujem vám. Nech na jar škovránok spieva oráčovi peknú piese na poli. V lete, aby vám narástli zlaté kvasy na roli, v jeseň, aby ste mali plné stodoly a o rok v tento zimný čas, aby som toto všetko mohol vám vyšovať zas. Vo vašich rodinách nech pokoja šťastie je, to vám praje sváko Dubnice je. Odbila 12. hodina, nový rok sa začína. Dneska ráno na svítaní prileteli dva anieli. Sadri si k nám na okienko, vinšovali dobré ránko. My ich príklad nasledujeme a takto vám nový rok zavinšujeme. Vinšujem vám nový rok, aby ste mali šťastný krok. Doma lásku, svornosť a všetkého hojnosť. Vinšujem vám nový rok, aby vás pece odpálil Boh. A skozubal polovička, aby sa vám otejla jalovička. Vinšujem vám veľa zdravia, šťastia, hojného božského požehnania, na statočku rozmnoženia a na dietkách potešenia a po smrti kráľovstvo nebeské. Oh.